Dobrý deň priatelia, v predchádzajúcom videu sme si hovorili, ako sa narába s týmto sprejom na medvede Macostop Extreme. Spomenuli sme tam rôzne skratky, ktoré som teda vravel, že si vysvetlíme, a dnes si vysvetlíme skratky ešte aj iné, ktoré sa bežne používajú pri iných obranných sprejoch. Pri obranných sprejoch sa môžete stretnúť s rôznymi skratkami, ako sú napríklad OC, CP, CR, CS, MC a SHU. Skratky ako OC, CP, CR a CS sú vlastne skratky rôznych dráždivých látok, ktoré sa nachádzajú v rôznych obranných sprejoch. A skratka SHU je jednotka pálivosti, s ktorou sa môžete, ale nemusíte stretnúť pri obranných sprejoch. Skratka OC je skratka pre extrakt, ktorý sa nachádza napríklad v čili papričkách. Je to prírodná látka a radí sa medzi hlavné kapsaicinoidy. Skratka CP je technický názov pre kapsaicín a takisto patrí medzi hlavné kapsaicinoidy. Máme druhú skupinu účinných látok a to sú CR a CS. Sú to vlastne slzné plyny a sú menej účinné na zastavenie agresívnych zvierat. Skratka MC sú hlavné kapsaicinoidy a je to metrika, podľa ktorej sa udáva finálna sila každého spreja. Môže to byť v rozmedzi od 0,3 až po 2%. Pokiaľ by ste chceli porovnávať rôzne obranné spreje, tak práve MC je údaj, ktorý by ste si mali všímať. Takým môjim upozornením je, všímajte si prosím, či vám daný e-shop uvádza expiráciu tohto produktu a keď vám ten produkt príde domov, či tá expirácia je uvedená na ňom. Konkrétne pri tomto spreji Macostop Extreme je expirácia uvedená na spodku tohto produktu.